Čaute ľudia, moje meno je Dickers5 a dneska vás vítam pri novom videu z PUBG. Ako vidíte, je to konkrétny zombie mod a dúfam teda, že sa vám to bude páčiť. Takže ja vám to strihnem asi tak už do lietadla. Počkajte. Už sme v lietadle a... to je čo veľký pek. No dobre, nevadí. Dúfam, že to nebude také hardcore, ako keď som to hral s tobom. Vtedy to bolo dosť hard. No, takže keď skočí. No, tu. To mám pekný oblečok, ja na začiatku som bol ešte oný. Nemal som žiadny. Nejaký trulo to tam vyhodil, to bol pekný oblek a som si ho zrovna schmatol ja. Kaš. To je škola, že? To je škola. Tak do komentu mi zatiaľ napíšte, ak ste sa mali, čo ste mali na obed, na večeru, na raňajky, podľa toho, kedy toto video pozeráte. A tak. Nie, ale Doriti. Furt tam musia chodiť typci, už aj po mne strieľajú chuj. Dorite, nemôžem skapať, ty vole. Skáč do toho okna. No Doriti. Počkaj, obídem to. Nie. No, tak to sa nepodarí.